Stačí, že ten človek žije, nemusí s nami byť. Aj táto veta zaznela z úst pána Bohuša. Prišiel k nám z Banskej Bystrice a ja ho vítam v Bratislave. Dobrý večer, vítajte u nás, nech sa páči, sadnite si. Pán Bohuš je veľmi sympatický človek, ktorý má ale jednu túžbu a v podstate tak ste mi pri tom našom prvom rozhovore naznačili, že to nie je až tak veľmi, respektíve je to vaša veľká túžba, ale robíte to aj kvôli vašej mame. Áno. Takže ideme zase spomínať, ideme do minulosti k obdobiu, keď ste vyrastali alebo keď ste boli ešte úplne maličkí. Keď som bol malý, mal som asi 3 roky, mal som sestru a životné okolnosti a skúšky rodičov vlastne vyústili k tomu, že sestra musela byť daná na adopciu. Asi by sme si to mali približiť, ako to bolo. Vy ste vlastne mali otca, mamu, oni boli zobratí. Boli zobratí, potom sa rozišli. A vy ste boli vtedy ako dieťa iba? Ja už som bol vtedy ako dieťa. A mali ste staršiu sestru ešte jednu? Mal som aj staršiu sestru, áno. My sme boli, potom oni sa vlastne rozišli. Moja mama odišla z toho vzťahu kvôli alkoholu. A Otec pil, Otec pil, nejaké týranie tam bolo. Stretla sa s niekým iným? Stretla sa mama s niekým iným. V podstate vzýšlo z toho toto dievčatko, Alicka. Alica, tak sa volala? Alica sa volala, ale potom vlastne aj v tom druhom vzťahu sa to ukázalo, že mama nemala šťastie na mužov. Ja poviem, ona bola dosť pekná, takže to bolo tiež pre ňu také ako nešťastie niekedy v tomto prípade. Takže ani ten druhý vzťah nevyšiel a mama vlastne zostala s 3 deťmi. A vtedy sa vrátil ten prvý otec s tým, že požiadal mamu, aby mu dala príležitosť, aby mu dala šancu. Tá príležitosť nakoniec vyústila do toho, že vlastne prinútil k tomu, aby tú najmladšiu z toho druhého vzťahu nejako dala preč. Nechcel ju mať doma, nevedel to zaakceptovať, nevedel ju prijať. Nebolo to jeho dieťa? Nebolo to jeho dieťa, nevedel si asi na to zvyknúť. A to bola jeho požiadavka, hej? Pretože v danej situácii nemala kde ísť, nemala si ako poradiť, tak sa rozhodla takto. Dá sa povedať, že na ten čas, ako aj neskôr, ako mamu poznám, viem, že to bola skratová situácia, skratové rozhodnutie a že vlastne to skratové, že to urobila, vlastne dala Alicku na adopciu. Alicka bola malá, 7-mesačná. Vy si ju pamätáte? Vy ste koľko rokov mali vtedy? Ja som mal 3 roky, ja si ju pamätám. Ja mám jeden obrázok zafixovaný. To je hrozné. Jeden obrázok zafixovaný, ako 3-ročný, asi 3, možno 3 roky, bežím vedľa bieleho kočíka, kde ona bola vo vnútri. A v podstate som sa oddržal. Viem, že vtedy sme sa dosť s mamou akože smiali, že to bola taká pekná, veľmi pekná situácia. A potom vlastne sestru už poznám iba z fotiek tých bábetok, kedy si ako sa fotili na tých čierno-bielých fotkách, na tých kožušinkách. Takže také 2 fotky mám, ale to viem, že to bolo v maminej takej tej súkromnej zbierke, v tej takej tej krabici neotvárať. Takže toto mama urobila. Potom neskôr sa stalo to, že už ju mama vravela, že ju začala hľadať, lenže vtedy bol ten zákon tak nejako postavený, že v prípade, že dieťa bolo dané na adopciu a tá adopcia sa uskutočnila, tak do nejakého času, asi pol roka, sa všetko vymazáva. Menia sa rodné čísla, mení sa všetko. Môže sa dokonca aj zmeniť meno tej osoby. Čiže už ju nenašla, aj keď sa snažila? Potom mama, my sme vlastne boli ešte nejaké roky v tom vzťahu, ale neskôr mama vlastne s otcom, s týmto otcom, naspäť, čo sme sa k nemu vrátili a dosť sme si prežili, dosť sme si akože preskákali ako rodina a tak mama to potom vlastne vyriešila tým, že sme sa odsťahovali ďaleko do Čiech vlastne. Od otca ste odišli? Od otca odišli sme. Mama odišla s jednou taškou a so 7-mesačnou sestrou. Magduška mala rok už sestra, takže so sestrou vlastne odišla preč. Žili sme v Ústí nad Labem v Čechách, tam sme žili, tam sme vyrástli a neskôr sme sa vrátili naspäť na Slovensko. A mama, čo je jej profesia, alebo čo robí? Mama je učiteľka, pedagóg. Mama je učiteľka, pedagóg. Myslím si, že veľmi dobrý, ako dobré výsledky má. Nám tiež veľmi v živote pomohla deťom. V podstate všetci sme vysokoškolsky vzdelaní, niektorí študujú aj ďalšiu vysokú školu. Máme vlastné rodiny, už deti a takže ako žijeme. Že dobre vás vychovala. Dobre nás vychovala. Mali ste dobré detstvo, relatívne. Potom už neskôr, ako vlastne mama urobila ten rez a odišla do tých Čiech, tak tam už to vlastne mala v tej vlastnej réžii a tam už sa to darilo, pretože už jej to išlo. K tomu maminu rozhodnutiu viem a potom už vlastne aj v tých Čechách, keď som už taký akože bol väčší a pri vedomí viac, už niektoré veci som si uvedomoval v súvislosti, tak som videl,
že často mama mala takú tú chvíľu, kedy sedela sama v kuchyni a videl som, že tam sedí pri tej fotke. Videl som, že to... To ju muselo hrozne trápiť. Videl som, že ju tu rozhodnutie veľmi, veľmi bolí, že ju to trápi. A ja sám už, keď som mal nejakých takých 15-16 rokov, som si povedal, že ho nájdem. No len 15-16 ročný, to je také predsavzatie, takže nejaký ten vek, musel som dojsť do toho nejakého veku a začal som vlastne to pátranie. Sestru hľadám, skoro 10. rok. 10. rok ju hľadáte? 10. rok ju hľadám. Chcel som ju nájsť kvôli nám, kvôli rodine, chcel som ju nájsť kvôli mame. Myslím si, že aj máme toto, aj keď v prvom momente asi sa trošku bude hnevať, ale naša mama je taká nekonečná, že vždy nám všetko odpustí a vždy všetko pochopí a vždy všetko povie, urobil si to dobre. Áno, treba povedať, že mama vlastne nevie o tom, že ste tu? Nie, mama o tom nevie, tuší. Pretože sa bojíte trošku, hej? Bojím z hľadiska jej zdravia a tých silných emócií, ako by to na ňu pôsobilo. Áno, tohto sa bojím, už má 2 operácie srdca, takže sa bojím sa. A tá veta, čo ste povedali, že stačí, že ten človek žije, nemusí s nami byť, tu pôvodne povedala vaša mama. Áno. Tu pôvodne a to vlastne hovorí o tom, že vlastne asi stále myslela na to svoje dieťa, stále s ňou bolo prítomné, vedela, že niekde je, ale asi to tak brala. Berie to tak, lebo v podstate ona bola malička, nevieme do akej situácie, do akej rodiny sa dostala, lebo bola hneď zobratá na adopciu. Takže nechali sme to tak, že žije, že je v poriadku, že asi sa má dobre, nebudeme jej komplikovať, meniť ten život a tak. Akokoľvek to dnes dopadne, pre mňa je to isté, čo povedala moja mama, že stačí, že žije a ja ju zase budem vidieť v ďalšom obrázku, takže pribudne mi do života ďalší obrázok toho, že aspoň budem vidieť, že ako vyzerá, že možno, že kde býva. Keď ideme prakticky teraz, neviete vlastne vôbec nič. Vy neviete, či vyrastala v Čechách alebo na Slovensku, kam sa dostala, do akej rodiny? Nič. Ja viem jedine to krstné meno Alicka. Ako žijete dnes? Čo s vami je? Tak ja žijem v Banskej Bystrici, mám novú rodinu, zakladáme si teraz rodinu, máme pred svadbou s partnerkou, pracujeme. Máte deti? Áno, ja mám syna z prvého manželstva. To sa trošku nepodarilo, ale myslím si, že aj to sa vyrieši, že to sa tiež časom podá. Partnerka mala už dievčatko, Míšku, takže tam to ako sme spolu žijeme. Čiže ste spokojní, pracujete, čo robíte? Ja pracujem, pomáham partnerke v podnikaní. Čiže podnikáte a ste spokojní. Aj študujete ešte? Ja študujem právo. Druhú vysokú školu si robí? A chce sa vám učiť? Áno. Baví vás to? Je to lepšie ako po 30-ke niekde sedieť s kamarátmi a debatovať o politike a o pive. A môžem sa opýtať aj, vy ste Róm? Áno. Ale taký netypický trošku. Asi. Neviem, niektorí ľudia o tom občas pochybujú, niektorí sa tak sa iba dohadujú. A raz, keď sme sa tak s mamou rozprávali, moja mama mi povedala, pre teba je to šťastie, že si tak, ako si, pretože tí ľudia, ktorí majú vo vnútri predsudky a nechápu tieto veci, sa ťa prirodzene stránia. A tí ľudia, ktorí sú vo vnútri správni, tak k tebe prídu. Super. Ešte jedna vec ma zaujíma. Blížia sa Vianoce a vy máte takú jednu túžbu, ako ich chcete prežiť. No, chcel by som zariadiť, aby sme na tieto Vianoce, ako celá rodina, všetci sedeli so svojimi rodinami, s mamou, so sestrami. Aby sme boli všetci pokope. Čiže... To je to vaše želanie, to je tá vaša túžba a musím vám povedať, že veľa nechýbalo, aby sa to nepodarilo. Pretože naozaj vypátrať vašu sestru bolo veľmi, veľmi ťažké. Viete to sám, keďže ste 10 rokov sa o to snažili. My sme sa tiež snažili, nič sa nám nepodarilo vypátrať. A opäť pomohli televízni diváci. Opäť pomohlo to, že dávame na záver relácie výzvu. A predstavte si, pomohlo aj to, že nás pozerajú ďaleko v Čechách a na Morave, za čo patrí vďaka našim divákom aj v tejto časti Čiech a Moravy, pretože sa nám ozvali, pretože upozornili vlastne osobu, o ktorej sa rozprávame. No a poďte sa pozrieť, ako dopadlo Jankovo pozvanie do Pošty pre teba.
Mesto Broumov v severných Čechách nie je takou typickou turistickou destináciou. To znamená, že nevyberiete sa sem len tak, ako idete do Prahy alebo do Českého Krumlova. Ja som sa sem tiež nevybral len tak na dovolenku. Prišiel som sem hľadať pani Alenku, ktorú si niekto pozval do pošty pre teba a ktorá býva tu v Broumove v Náchodskom okrese. Poďme za ňou. Už som pred domom pani Alenky, už sa to blíži. O chvíľku sme u nej. Tadiaľ to, myslím, že to je na prízemí. Poďme za ňou. Katka, pani Alenka má celkom pekný domček, bývajú tu asi 4 rodiny. To je také milé bývanie, takže sa všetci poznajú. Dobrý deň, zdravím vás, vy ste Alenka? Dobrý deň, vy ste sa nám prihlásili na našu výzvu, niekto si vás chce totiž pozvať do pošty pre teba a vy ste nám teda boli taká láska a zavolali ste nám, tak sme vás prišli pozvať. Toto je vaše pozvanie, nech sa páči. Kto myslíte, že by vás mohol pozývať? Myslím si určitě, že někdo z mý biologické rodiny. To znamená, pochádzate zo Slovenska. Takže niekto odtiaľ. Žili ste tam nejak dlhšie, že by ste tam niekoho poznali, nejakých iných známych mali? Dobre, tým, že ste sa ozvali, tak predpokladám, že by ste sa chceli prísť pozrieť k nám na nakrúcanie? No. Takže keď dohodneme ten termínik, tak to je syn? Ano, to je můj syn 5letý. Ahoj. Dobrý den. Ako sa voláš? Matej Ramáš. Matej, prídeš aj ty s maminou do televízie sa pozrieť? Nebojíš sa? Nebojíš sa, super. Vyzerá byť odvážny. Dobre, takže zoberte pekne aj Mateja a príde aj manžel? Určitě přijde. Tak si urobte rodinný výlet. Katka, my sme obálku doručili. Toto je pani Alenka. No. Nevolá sa síce Alica, má teraz meno Alenka, ale je to vaša sestra. Myslím, že to aj vidno. Áno. Čo hovoríte? Krásny pocit. Krásny pocit? Fakt? Výborný, fantastický, úplne. Teraz už by bolo úplne to úžasné a najúžasnejšie, keby aj prišla. A keby ste sa tu naozaj mohli aj porozprávať, stretnúť, objať. Čo si myslíte? No, dúfam, že príde. Hej, intuícia vám hovorí niečo? Myslím si, že príde. Myslíte si, že príde? Ja si to myslím tiež. Dúfam v to. A Janičko to už aj bude vedieť. Janko, ty si bol opäť na ďalekej ceste? Ja som si vravel celý čas, že kde ja som tam už bol a kedy. A zistil som, že pani Alenka nejakým zvláštnym, komplikovaným a vzdialeným spôsobom je moja rodina. Ale prestaň, ty si... Prisahám. Moje babky sestra sa odsťahovala niekde tam do Čiech a niekto z jej rodiny sa nejak prisťahoval, priženil, či ona sa vydala. No, pani Alenka ti to potvrdí. Vieš čo, nie celkom ti verím, aj keď prísaháš, takže ona vlastne dnes večer by mohla prísť k nejakej vzdialenej rodine, čo sa týka teba, ale vieš, podstatné dnes večer je, že by mohla stretnúť brata, ak prišla. No to by bolo super, pretože tým pádom aj ten brat je moja rodina, či ako to je. Ty sa máš, Janko, no ako to je, nenapínaj nás. Tretím darčekom pod stromček, ktorý ti dnes dám, je príchod pani Alenky. Čaká vzadu a ja ju pozývam sem k nám. Pani Alenka! Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás. Nech sa páči, sadnete si. Alenka, vy ste pre mňa taký malý darček vianočný. Veľmi, veľmi sa tešíme, že ste prišli, že ste zareagovali na tú výzvu. Vy ste videli náš program, alebo vám to niekto povedal? Nám to vlastně sdělili známi. Ktorí pozerajú Slovenskú poštu a takto sa to vlastne dostalo k vám. A vy ste nezaváhali. Veľmi sa mi páčilo, ako keď Janko prišiel, tak ste povedali, že určite prídete. No, aj v podstate tušíte, o čo ide, takže poďte nám porozprávať o vašom živote. V podstate od malička. Všetko nás zaujíma. No, takže vlastně já jsem vlastně do 2 let, podle vyprávění, Áno. byla v dětském domově a potom si mě adoptovali moji adoptivní rodiče. Áno. A tím jsem se vlastně dostala do Čech. Aha, vy ste boli na Slovensku. Na Slovensku, v Opradě. Aha. No, tím jsem se dostala do Čech, do Broumova. No a vyrůstala jsem vlastně bez sourozenců, ale přesto jsem měla krásný život, krásné dětství. No.
Všetko v poriadku. Vy ste sa dozvedeli o tom, že ste adoptovaná nejak No, v dozvěděla rannom jsem se detstve? vlastně někde v první třídě, vlastně už jenom proto, abych na to byla připravená. Aha. Čiže rodičia vám to Rodiče povedali? mi to řekli, Aby ste no. vedeli? Aj vám vysvetlili tú situáciu? Alebo povedali Tak vám? trošičku mi nastínili, no. Čo vám povedali? No, řekli mi, že vlastně maminka se dostala do sociálních nejistot a tak vlastně byla donucená mě takhle vlastně poskytnout k adopci. No, ale ještě mě bylo řečeno, že vlastně si přeje, aby mě bylo dáno vlastně nebo dobrý vzdělání, prostě abych se dostala do dobré Dobrej situace rodiny. vlastně, no. Aha, čiže jej záležalo na tom, No. čo s vami ďalej bude. A ste vedeli, že či máte nejakých súrodencov alebo nejaké ďalšie podrobnosti o tej rodine biologickej? Já jsem se to dozvěděla až posléze, až vlastně, když jsem se vdala, tak jsem potom trošku pátrala a dozvěděla jsem, že mám vlastně sestru a bratra. Aj viete mená, aj viete, odkiaľ sú? No, to nevím přesně, jenom tohle. Že brata a A sestru? sestru. Vlastně, co vím, tak, že sestra je starší Ano. než bratr. Takhle. Čiže staršia sestra a takisto od vás starší brat? Zrejme, áno. No, Zrejme. Nič viac. A to ste sa odkiaľ dozvedeli vôbec? to jsem se dozvěděla v dětském domově v Broumově. Aha, vy ste tam boli si zisťovať Já nejaké jsem tam, veci? no, já jsem si byla zjišťovat vlastně některé informace, protože já nevím, u lékaře a všude se vás tají na zdravotní Rodinu, ano. potíže, rodiny a tak, no a tak prostě jenom vlastně z tohohle důvodu, že jsem se o to zajímala. A vaši adoptívni rodičia ešte žijú? Maminka. Maminka. Aha, a je tu dnes večer s vami? Není. A kto je tu s vami dnes? Je tu se mnou manžel a starší syn. Dobrý večer, vítajte. A vie vaša mamina o tom, že ste tu? Neví. Nevie. Ona ví, že vlastně jsem se ozvala na tu výzvu, Ano. ale dál to neví. No. My to vlastně chceme říct až tak jako při všem, až to bude všechno. Jasné. A máte z toho trošku obavy, že by mohla to nejak horšie brať? No, trošku se bojím, no. Teraz ma zaujímajú treba tie vaše pocity, alebo treba to, čo si myslíte o vašej biologickej matke, že tá situácia bola taká. Určite ste nad tým veľakrát rozmýšľali. Určitě, no. Já v podstatě se na ní ani nemůžu nějak zlobit, nebo prostě to, co mi bylo řečeno, tak mě vlastně přesvědčuje o tom, že se zřejmě opravdu dostala do situace pro ní neřešitelný a vlastně, že to vyřešila v podstatě dobře. Čo najlepšie možným spôsobom a že teda sa snažila, aby... Tak, to si myslím, no. A pátrali ste vy niekedy potom, alebo mali ste v sebe túžbu zistiť? Určitě, já jsem to teda, přiznám se, zkoušela, ale ono to nejde. Já jsem neměla dostatečné informace, abych zjistila něco víc. Aké máte plány na Vianoce? Já nevím. Ako zvyknete tráviť Vianoce? S rodinou vlastně někdy jedeme na hory. Mám ještě malýho syna, 5letýho. Toho sme videli, ten je zlatý. Je zlatý. No, tak vlastně s rodinou, no. S rodinou a takto pokope, hej. Dobre. Takže vy asi predpokladáte, kto by to mohol byť. A keby ste si vy mali vybrať, koho by ste vy chceli stretnúť? Asi bratra? Prečo práve Já brata? nevím, prostě od malička tíhnu víc k mužům. Že ste rada v mužskej spoločnosti máte. A sestra by vás nepotešila? A taky samozřejmě. Prípadne mama? Tých možností naozaj je tam spousty viac. možností, no. Ja vám nemôžem povedať, ako to je. Každopádne držím vám palce, aby ste to zvládli, aby to bolo pre vás príjemné. Děkuji. Držte sa.
ahoj. Asi tušíš, alebo si správne naznačila. Ty ma nepoznáš, ja si ťa pamätám veľmi, veľmi málo, iba jeden obrázok. Som tvoj brat. Hľadám ťa 10 rokov. 10 rokov celých ťa hľadám, prešli sme celé Slovensko, všade možne som sa vypytoval, keď som počul, lebo si sa pôvodne volala Alicka. Keď som počul meno Alicka, vždycky, nie si Alicka, nie si tam, nebola si daná na adopciu. Strašne som šťastný, že ťa títo ľudia našli. Strašne úplne, akokoľvek to dnes dopadne. Či sa rozhodneš dať preč tú stenu, alebo nie, mne stačí, že mám zase ďalší obrázok, kedy som ťa videl. Je to všetko tak, ako to naša mama hovorila. Určite bude mať dobrý život a určite bude mať dobrú rodinu. A to, čo som zatiaľ počul, aj potvrdzuje. Ja som strašne šťastný, že ťa dnes vidím. Neviem, chceš sa stretnúť so mnou? Určitě. Alenka, čo na to hovoríte? No, splnili se mi přání. Veď sú Vianoce, snažíme sa. Tak čo teda, dáme stenu preč, alebo si ešte vymeníte zo pár slov takto? Dáme stěnu pryč. Stenu dáme preč. No, Alenka, alebo Alica, lebo my sme tu doteraz o vás hovorili ako o Alici, lebo tak si vás pamätal váš brat, tak teda ešte máme teda máte sestru, jednu druhú, dve sestry. Panda a Magda. A vaša mama ešte žije. Je chorá na srdce, preto tu nie je, lebo by to bolo rizikové, ako by zareagovala na celú túto situáciu a váš brat povedal si, že to urobí takto. Ale jeho túžbou je, aby ste na Vianoce, neviem, či to budú už tieto, alebo tie ďalšie, boli pokope všetci, celá rodina. Neviem, či sa to podarí, ale pevne v to verím a som šťastná, že sme mohli takýmto spôsobom vás dať dokopy a splniť, ako ste povedali, vaše želanie a určite obrovské želanie vášho brata, pretože vás hľadal naozaj veľmi dlho. Děkuju moc. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli ešte raz a pozdravte od nás tú osobu, ktorá vám povedala o tom, že vás hľadáme. Určite. Odovzdajte jej veľký pozdrav. Želáme vám všetko dobré, no a krásne Vianoce, nech už to vidia akokoľvek. Majte sa krásne, dovidenia. Ďakujeme.